Siamo tenuti rotti e giocati. Kode medyo palaw. Marano rastikos. Ata puplad na kre aha at umutay ni Noina. Vaška da je počimeni. Del poliflatic. Canare gira. Anan çabalıp kadar zannet. Hocam. Ben o diyor. Fotka kamerina via. Hocam o dari pokazali zanin çavalı. Cano diye het. Hocam Vlatku. No avem de pre. Akadarik Mario. Na kamerini mor ver. Bipni सही है मंगा पे कुरकुर बिपनी का मंगा पे Milosrdný Bože, Ty odpúšťaš ľuďom hriechy a chceš, aby boli spasení. Prosíme ťa za nášho brata Rastislava, daj mu účasť na večnej blaženosti skrze Krista nášho Pána. Amen. Na záver odporúčme nášho zomrelého brata Rastislava Márii, matke nášho Pána. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, molo za nás hriešných, teraz i v hodinu smrti našej. Rozpomeň sa, Mária, Matka bolestná, ako si stála pod krížom žalostná, keď na ňom Syn Boží a tvoj za našu spásu umieral. Pre bolesti, ktoré si tam prežívala, láskavo oroduj za nášho brata Rastislava pred trónom milosrdenstva. Amen. Odpočinutie večné daj mu, Páne, a svetlo večné nech mu svietí. nech odpočíva v pokoji. Amen. Aj duše všetkých zomrelých veriacich pre Božie milosrdenstvo nech odpočívajú v pokoji. Amen. Pán s vami. Nech vás žehná a poteší Boh, ktorý vo svojej nevýslovnej dobrote stvoril človeka a s mŕtvych staním svojho milovaného syna dal veriacim nádej na vzkriesenie. Nech nám žijúcim tu na zemi odpustí hriechy a všetkých zomrelých nech príjme do vlasti svetla a pokoja. Nech nás všetkých privedie
do večnej radosti s Kristom, o ktorom pevne veríme, že víťazne vstal z mŕtvych. A požehnanie všemohúceho Boha Otca i Syna i Ducha Svätého nech dostúpi na nás a zostane vždy s nami. Poďme v pokoji. Už môžete to telo Čáles kýva. Gene kota pekňa!
Mariama, tvoj robka deň. Takže ľudia, v mene našej organizátorky Izabely Dugasovej a našho celého týmu Rom Romeha sa lučíme s nebohým Rasťom a myslíme si, že aj celá rodina sme to dokázali a zvládli sme celý pohreb zorganizovať a hlavne ďakujeme našej organizátorke, že je taká šikovná a nášmu celému týmu a všetkým sponzorom, ktorí sa do toho, ľudia, ktorí ste podporili túto vec. Odovzdávame posledné s Bohom spolu s našou organizátorkou Izabelou Dugasovou Rasťovi. Nech odpočíva v pokoji a nech po našom týme zostane nejaká stopa v meste Krompachy. S Bohom, Rasťo. Chceli ste si len nastaviť budík. A ako to dopadlo? Táto pesnička je venovaná na večnú pamiatku pre zosnulú Andreju Ocína Tomáša s manželkou. Priatelia, týmto pádom by sme chceli dať aj my hod, keďže našej organizátorke zosnulý brat Michal Veselý. Miško, odovzdávame ti hod a posielame ti aj veľký a veľký pozdrav od tvojej sestry Izabelky aj od tvojej rodiny. Takže keď vás môžem poprosiť, Rastislav a Miško, odpočívajte v pokoji.